Czech Republic. I live in a small village which is really close to the capital city of Slovakia, Bratislava. My hobbies are traveling, photography, spending time in the nature with my lovely dog. And I think the video will speak for itself, so let me show you the video. Thank you! Kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva, jeho jas tmavom ráne vždy svieti ako prieždenie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva, na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch pieseň znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a blúdne ako prúdy riek. Je to kraj, kde prísne štíty hôr teplo dolín múdro strážia, pokým slnka ľud zazvoní na jarné zvonce ovčích stád. Je to kraj, kde ráno vstáva skôr, kde sa drevo z hory tížko zváža. Je to Slovensko čarovné, hrdé, mám ho rád. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva, jeho jas tmavom ráne vždy svieti ako prieždenie. Let's go! Have you finished watching my video? I hope you really enjoyed it and I hope I'll hear from you soon. Thank you very much for watching.